Folklórny súbor Železiar z Košíc po dlhé roky patrí medzi najproduktívnejšie umelecké telesá. Každý rok uvádza aspoň jeden nový celovečerný program. V jeho dramaturgii majú hlavné miesto programy uvádzajúce scenické podoby autentického folklóru, hlavne východoslovenských regiónov. Súbor je však známy aj svojou experimentálnou tvorbou, v ktorej sa nebojí prísť s niečím nečakaným, novým. Divákov často prekvapí až ohúri. Umeleckému vedeniu tieto vybočenia pomáhajú zvyšovať renomé kolektívu. Zaujímavé je, že experimenty súboru prijíma vďačne aj najstaršia generácia divákov, ktorá býva často konzervatívna. Posledný program, s ktorým teraz chodíme na javisko, nesie názov Zábavky a hry tanečné. Malé ukážky z toho sme pripravili do kapury. Mlynské, za 4 rínske, koleso še polamalo a do vody popadalo, tá zrobilo bác. Bežneme my hobli pilku, zabavíme še tú chvíľku, až koleso zrobíme, tá še zakrucíme. Myslíš si, že sa k nám pridajú? Určite sa pridajú. Vyskúšaj. Ak vám to takto pôjde ďalej, uzavrieme takú dohodu. Budeme sa striedať. Vy nám budete tlieskať, no a my vám budeme tancovať. Čo vy na to?